Lázo. Tak oni by sa nechytili za ním, či? Tak je hodný Rino, ohlás ho. Aký sa nechytí? Ohlás ho. Tak si dobrý. Výborný. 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 Tak je hodný. Tvoj Tak je diviačík. Našiel si, tak si dobrý. Tak je hodný. Už je asi aj zhasnutý, není? A tuto si ho trafil. Dozadu. Hovorím. Chlapci, ani neviete, ako rozumne ste spravili, že ste sem nešli. Veď ja som preto sem nechcel ísť kvôli psom. Tak Keby si ste dobrý. išli hneď odúrili ako väčšina, tak ho budeme hnať pred sebou aj dokedy. Ako vtedy toho Milošovho Karlecovo. A on takto hneď zostal na najbližšom fleku a stačilo to, aby došiel celkom, vieš? Tak si dobrý, tvoj diviačík.